Takže ideme podať do podateľa Mestského úradu podpisy pod petíciu Kamenáci nedáme, na ktorej sa nachádza 3860 podpisov, čo je zatiaľ rekordné množstvo v rámci Trnavy. Uvidíme, či páni poslanci budú rešpektovať vôľu občanov, alebo či pôjdu proti nej. A možno by som ešte odporúčil pánom poslancom, aby si prečítali aj komentáre pod touto petíciou. Takže môžeme ísť. Toto je dohromady? To je všetko dohromady, aby som vás prosím vás poprosil, keby ste mohli uraziť prvú a druhú stranu a poslednú stranu tiež, aby to vlastne bolo komplet. Tieto dve strany, tú titulku a poslednú stranu. Máte tam aj ustanovený nejaký petičný výbor? To je elektronická petícia a boli by sme radi, keby to zajtra sa dostalo do mestského zastupiteľstva. Ja to odnesem na primátorovi. Áno, super. A on už ďalej. Či to zoberie na zastupiteľstvo, to už je ráno. Áno. A odnesete mu to dnes ešte? Zajtra ráno. Zajtra ráno. Primátorovi nosím, počujem ráno. Dobre, ďakujem vám. Dovidenia. Ja sa chcem poďakovať všetkým ľuďom, ktorí podpísali túto petíciu, že im vôbec nie je ľahostajný osud našej prírody a dúfam, že naši poslanci budú našu vôľu rešpektovať. A jaké? Napred, bratia, napred, nedajme sa zafreť. My sme nádej vlasti, mládež slovenská. V našom povedomí nás nikto nezlomí. Z nás si dobrých ľudí národ vychová. Za vlast milú byť sa budeme, za slobodu drahú v boji zahynieme. My sme mládež nová, zora raná vlasti, nech žije naša zem dráha, naša zem dráha. V nás je naša sila, Otcovi zeň milá, my ťa uchránime pred nepriateľom.